Trenčania by mali onedlho žiť v najbezpečnejšom meste na Slovensku. Miestna nadácia v spolupráci so Stredoeurópskym výskumným a školiacim centrom dnes predstavili zaujímavý projekt. Samospráve ponúka riešenie, ako vytvoriť z problémových a nebezpečných zón pohodové a bezpečné priestory. Starý železničný most v Trenčíne je podľa študentov najnebezpečnejším miestom. Je tam enormná hlučnosť, keďže vlak chodí veľkou rýchlosťou po tomto moste a konštrukcia je dosť stará. My hľadáme v rámci priestorov tie miesta, ktoré sú nebezpečné. Nebezpečný je aj priestor pod železničným mostom, ale aj jediný cestný most v Trenčíne, ktorý je väčšinou upchatý. Problémový je tiež mestský park a autobusové nástupište. Nie sú tam vyriešené nástupištia pre ďalkové spoje. Tam hrozí naozaj tá kolízia chodcov s autobusmi. Miestny park je útočiskom pre bezdomovcov. Zmeniť by to mal projekt, ktorý sa volá Bezpečnosť ako kvalita priestoru. Jeho súčasťou bude dokument zameraný na problémové lokality v meste a ľudia sa v ňom dozvedia, čo majú robiť, ak sa dostanú do rizikovej situácie. Bezpečnému mestu má pomôcť aj internetová mapa. Na jej tvorbe sa budú podieľať aj obyvatelia mesta. Budú môcť označovať stupeň nebezpečia, ako ho vnímajú oni. Samosprávy sa často predbiehajú, ktorá má lepší kamerový systém, no ten v prevencii a boji proti páchaniu kriminality nefunguje. Výskumníci sa týmto projektom inšpirovali v zahraničí. Sú príklady práve z severských krajín, z Norska, Švédska, Fínska. Projekt je šitý presne na mesto Trenčín, no podľa odborníkov sa ním budú inšpirovať aj iné samosprávy, ktoré chcú mať bezpečné mesto. Zuzana Glabazňová, televízia Markíza. Čo si človek na vlastnom pozemku